Krásny deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Venujem sa odblokovaniam a privolávaniam hlavne lásky, ale venujem sa aj nehnuteľnostiam, bytom a takým feng shui vychytávkam. Jednou z tých vecí, o ktorej by som vám dnes chcela rozprávať, sú sloníky. Možno aj vy máte vo svojom byte alebo dome sloníkov alebo také tie sošky. A sú také pravidlá, ktoré by ste mali dodržovať, aby vám to prinášalo viac prosperity. Ja som dostala takýchto krásnych sloníkov. Tento je pekný z Indie. Pozdravujem klientku, ktorá mi to darovala ho. A dôležité pri sloníkoch je hlavne to, akým smerom majú ten chobot. Ako náhle ten chobot smeruje hore, tá energia ako keby ide z vrchu. A to značí privolávanie lásky, šťastia a prosperity. Preto aj Indovia veria, že tí sloníkovia s chobotom hore prinášajú šťastie. Naopak sloníky, ktoré sú zlomené, pokazené alebo majú ten chobot nejakým spôsobom vytočený príliš moc dole, si berú ako keby tú energiu, ako keby uzemňujú smerom z dola. A ako to vieme, tak z tej zeme síce je úrodná alebo tak, ale ide ako keby taká tá energia toho prázdna alebo takej tej špiny. Preto to berú, že tá energia z vesmíru je mocná, energia z toho spodu je väčšinou taká kvázi nečistá a preto tí sloníkovia, ktorí ten chobot majú nasmerovaný smerom dole, vám môžu ako keby zbytočne energeticky brať tú energiu. Samozrejme, viac než to je vždy dôležitý ten zámer, ktorý vám dáva tá osoba, ktorá buď predáva túto sošku, alebo ktorá vám obdarúva vás. Lebo pýtali ste sa ma na rôzne druhy veci, či sú negatívne, či sú pozitívne. Za každou vecou je myšlienka a keď tá myšlienka je pozitívna a nikto nevie, že vám daroval sloníka, ktorého chobot je smerom k zemi, ale daroval vám ho naozaj z lásky, tak vôbec ho nemusíte vyhadzovať. Stačí, keď viackrát sa mu povenujete pri upratovaní, aby ste tú energiu v ňom prebudili. Máte to napríklad aj s kameňmi, že tie kamene, kde sa dodáva tá láska, kde sa dáva to svetlo, kde sa dávajú nabiť, majú inú vibráciu, takú vyššiu ako tie veci, ktoré máte dole v skrini, je tam tma, smrdia takým zatuchnutím. Tak rovnako aj vy viete aj takého negatívneho sloníka buď zreštaurovať, alebo viete spraviť to, že sa mu viac venujete, dáte vedľa neho kvetinky a potom si ho kľudne môžete nechať. Budem veľmi rada, keď mi dolu do komentára aj napíšete, či takéhoto sloníka máte doma a o čom by malo byť ďalšie video. Majte sa krásne.